Lakťový kĺb je miesto, kde sa ramenná kosť spája s dvomi kostiami predlaktia, čiže spája rameno s predlaktím. Váš lakeť obsahuje aj chrupavky, väzy, svaly, nervy a cievy. Najčastejšou príčinou bolesti v oblasti lakťového kĺbu je úponová bolesť šliach svalov predlaktia, epikondylitída. Ďalším častým ochorením je burzitída, ktorá vzniká dlhodobým mechanickým dráždením v tejto oblasti. A samostatnou skupinou príčin bolestí lakťa sú úrazy a poúrazové stavy. Cvičením sa docieli správne zaťažovanie lakťového kĺbu, podporí sa proces liečenia, posilnia sa svaly a tým sa uľaví kĺbu ako aj šlachám.